Ten tovar preberiete a zaplatíte ešte dnes. A ja vám možno nedám zaplatiť pokutu, ktorá je uvedená v zmluve. Rakovskej koniec sa práve začína. Choď preč, Viktor. Choď! Droha, čo ti je? Je ti zle? Prosím vás! Sú to Zdenkyni rodičia. Tej, čo išla na koncert miesto mňa. Ty si zabila moju dcéru! Miriam! Bože, neverím. Si to ty? Filip? Ahoj. Vy sa poznáte? Ahoj. Ja si veľmi rád zaspomínam, čo takto zajtra. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.